Chceš vedieť o pletení košikov z Pedigu viac? Daj odber, klikni na zvonček, daj like a takisto, ak máš otázku, napíš ju tu dole do komentárov. Ak máš niekoho, o kom vieš, že mu tieto rady pomôžu, tak mu toto video vyzdieľaj. A ja sa už na vaše otázky teším. Maj sa krásne a do pletenia!